Môže sa ti zdať, že takto znečistená fasáda sa už nebude dať zachrániť, ale ja ti na tomto videu teraz ukážem na malom kusku, že ako to dokážeme očistiť. Úplne prvý krok, ako vždy, je nanesenie čistiaceho prípravku, ktorý necháme takto chvíľu pôsobiť a keď budeme vidieť, že to pekne zišlo, tak to oplachneme čistou vodou. Hneď po pár sekundách to takto krásne žltne, to znamená, že tie biologické nečistoty sa tam krásne rozkladajú. Takže počkáme asi nejakých 10-15 minutiek a potom to oplachneme. Po chvíľke čakania to môžeme oplachnúť. Už teraz to vyzerá, že to veľmi pekne zišlo. Ten tlak, ktorý použijeme, je veľmi slabúčky, je to ozaj iba taký oplach. Sada sa absolútne nejakým spôsobom nepoškodí. Po úspešnej vzorke sme pokračovali ďalej a očistili sme celý dom a hneď vyzeral o 20 rokov mladšie. Tento sme robili pri Trenčíne, ale pôsobíme po celom Slovensku, takže ak máš záujem o takéto vynovenie tvojho domu, zavolaj mi na moje číslo alebo napíš do komentára slovo fasáda a ja ti pošlem správu.